Čaute, moje meno je Adam a nedávno som na mojom kanáli počas livestreamu hitol môj doterajší cieľ 10 000 odberov. Nebojte sa, nekončím. Ale ako vidíš z názvu, dnešný špeciál za 10K nebude len tak niečo. Pretože vám odkryjem históriu môjho kanálu a len málo kto vedel o tom, čo sa tu dnes dozvieš. Takže pohodlne sa usaď, zober si nejaké dobré jedlo a pitie a let's go. Avšak na to, aby sa tento príbeh mohol začať, sa potrebujeme vrátiť do minulosti. Minulosti nie len samotného môjho YouTube kanálu, pretože toto nebol môj prvý kanál, na ktorom som nahral nejaké video. Ideme až do roku 2017, konkrétne do 22.3.2017, kedy som si vytvoril historicky môj prvý kanál a o 2 mesiace na to, teda 25.5.2017, krásny dátum, som nahral moje úplne prvé video na YouTube. Áno, pred 4 rokmi. A stavím sa s vami, že neuhádnete, z čoho to bolo. Dámy a páni, prosím pekne, bolo to video s názvom Fidget Spinner a usmiejúci sa smiley. Toto video trvalo 1 minútu a 41 sekúnd a no, obsah tohto videa je ako sa Fidget Spinner točí. Ale kámo, prečo? Prečo si to video natočil na výšku? Takže som sa na tento kanál vykašľal. Dal som si chvíľku pauzu a pri konci roku 2017 som si vytvoril môj druhý kanál. Mal som veľké ambície, chcel som byť niekto ako český kanál na kameru CZ, ktorý už nenatáča. Tomuto kanálu som dal naprosto originálne meno a to na kameru SK. Poprosím aplaus. Ktorého meno som potom zmenil na Adam Live, pretože som dostával príliš veľa hejtu a to som nezvládal. A nahral som tam moje prvé video, ktoré bolo už aj postrihané, pretože dovtedy som ani len nemal tušenie, že videá sa dajú strihať, ako sa dajú strihať a kde sa dajú strihať. No a dámy a páni, nech sa páči. Dnes si ukážeme najkrajšie grafity. Dostal som svoj prvý odber. Ďakujem, mami. A rovno sa pustil do niekoľko ďalších. No tie vám radšej ani neukážem. Možno v nejakom inom špeciálnom videjku. Získal som neuveriteľných 14 odberov. A potom sa na ten kanál znova vykašľal. Pretože mi každý hovoril, že som moc malý, mám detský hlas, čo mimochodom bola pravda, a že mám ešte zo pár rokov čas. Trhalo mi to srdce, ale aj cez to som si dal pauzu približne až do 6.2.2019, kedy som si založil kanál, na ktorom práve pozeráš toto video. No mal som jeden veľký problém a to, ako sa môj v poradí už tretí kanál bude volať. Adam byť nemôže. Takýchto kanálov je tu veľa. Chcel som meno, ktoré keď napíšeš do YouTube vyhľadávania, nenájde ti nič. Aby som mal istotu, že ak ma niekto bude chcieť nájsť, nájde ma. A po niekoľkých dlhých hodinách som sa dostal k menu Doug Meister Adam. Naozaj zvláštne meno. No o tom, ako toto meno vzniklo, som už urobil video ako špeciál za 1000 subs. Odkaz na ňo, keď tak máš dole v popisku videa. No späť k veci. Meno mám. Konečne. Nikto iný sa takto retardovane nevolá. Super! Teraz už len nejaká profilovka a banner. Samozrejme, malý Adam nemal ani poňatia, čo je to nejaký Photoshop a podobne. A tak napísal do Google profile photo a stiahol random obrázok z Google. Bum! A je to. Originálny názov mám. Profilovku mám. Banner mám. Sice polovica z toho nie je moja, ale to mi je jedno. Teraz už len natočiť prvé video. Medzitým som začal sledovať top veci do 2 minút. Veľmi ma to zaujímalo a chcel som mať kanál ako oni. O rôznych zaujímavostiach a podobne. No a nakoniec bolo moje prvé video na kanáli toto. V tej dobe robil takéto videá každý. Bol to obrovský trend a tak som to samozrejme musel skúsiť tiež. Čakal som, že to bude mať úspech, no nestalo sa tak. By the way, toto video bolo donedávna stále verejné a občas mi prišli komentáre, ako ste si to pozreli a smiali sa. No každopádne, po neúspechu som si dal znova pauzu. No nie na dlho, mesiac na to som natočil moje prvé herné video a áno,
Hádaš správne. Bolo to video z hry Brawl Stars. Ale k tomu sa tiež viaže zaujímavá story. Mal som v triede spolužiaka, ktorý začal hrať niečo nové na mobile. Dovtedy sme hrávali všetci len Clash Royale. Prišiel som k nemu a spýtal sa: "Hej kámo, tu čo hráš za somarinu?" "Ale vieš, nejakú novú hru na mobil. Tuším sa to volá Brawl Stars." Na čo som mu odpovedal: "Pah, Clash Royale je lepší, kašli na to, ti hovorím." Po niekoľkých dňoch som mu však jeden večer napísal, ako sa tá hra volá. Hrával ju v kuse a tak mi nedalo a musel som ju vyskúšať. Však ako sa hovorí, za vyskúšanie nič nedáš. Aspoň myslím, že sa tak hovorí a že som si to práve nevymyslel. Stiahol som si to a zahral zo pár hier a... No, nič sa nestalo. Občas som to zapol, ale inak nič špeciálne. Až neskôr, keď si to stiahol môj ďalší kamarát, ktorý to videl hrať mňa, sa to začalo. Predbiehanie, kto bude mať viac trofejí a brawlerov v triede. No a niekde v tomto období som natočil moje prvé herné video, a to z Brawl Stars, a to rovno vo veľkom s kamerou. Toto video je tiež už súkromné, no že ste to vy, tak tu máte taký maličký kúsok. Jo, je to tam! To bolo dosť ľahké, plus 5, super! V priebehu nasledujúcich dní som vydal ďalšie Brawl Stars videá. Až potom prišlo toto. A ja sa pýtam, prečo? Prečo, Adam? Natočil som našťastie len dve videá z tejto hry, ktoré už sú však zmazané. Neskôr som natočil opäť zo pár Brawl Stars videí, až som sa dostal v tej dobe môjmu najviac pozranému videu, ktoré malo 50 pozretí a bolo to video vo Photoshope, ako si vyrobiť svoj banner. Bolo to pre mňa niečo neuveriteľné. Chválil som sa všade. Kámo, pozri tu, mám na videu 50 zhľadnutí, vieš čo to je? 50 ľudí si pozrelo moje video. Na čo som si ani nevedel predstaviť, že o niekoľko rokov bude mať toľko lajkov, čo je tam pozretí za pár minút. No a potom sa to začalo. Predbiehanie a pushovanie trofejí v Brawl Stars a s tým video každý 5-6 deň. Bolo mi jedno, že malo jeden like, ktorý bol odo mňa, pretože ma to bavilo a mal som jasný cieľ. 1000 odberov. A poviem vám, ak vás niečo baví a máte cieľ, nepozerajte na zhliadnutia, ale hovoríte si, raz to dám. A tak nejak som si išiel svoje. Až som sa dopracoval k mojim 40 odberom, bol som neskutočne šťastný, aj keď bola asi väčšina fake. Až keď som natáčal aktívne približne pol roka, dosial som moju prvú veľkú hranicu 100 odberov. A keď som v jeden deň sedel na gauči a kúkal telku, zrazu mi prišiel mail od YouTube. Nevedel som vôbec, čo to je. Tak som sa išiel pozrieť a samozrejme e-mail v angličtine. A tak malý Adam netušil, čo sa tam píše. A tak použil náš skvelý vynález Google prekladač. Až som sa dočítal, že môj kanál bol zrušený. Rýchlo som sa išiel pozrieť na YouTube a nič. Nič tam nebolo. Moja tvrdá práca, 100 odberov, niekoľko videí, všetko bolo preč. Rozplakal som sa a vážne nevedel, čo robiť. So slzami v očiach som odpisoval na Do Not Reply e-mail, že prečo? Absolútne som nevedel, čo teraz. Napísal som viac youtuberom komentáre pod videom, kde som im napísal, čo sa mi stalo a či mi nevedia pomôcť. Písal som im aj na Instagram. Nikto z nich mi neodpovedal a ja ich chápem. Tiež by som to asi neriešil. Dostal som sa až k Nayfake, ktorý mi odpovedal. Bolo to pre mňa neskutočné. Avšak ten mi nepovedal, ako mám dostať kanál späť, ale aspoň mi povedal, že som musel niečo porušiť. Nejaké ich podmienky. Vôbec som nevedel, že niečo také existuje. Avšak v e-maili som sa dočítal, že môžem podať odvolanie. Neváhal som a podal. A na moje prekvapenie, po niekoľkých dňoch mi prišla odpoveď, že mi kanál vrátili. Samozrejme s tým, že si mám na to dávať veľký pozor a už nebudem mať možnosť odvolať sa a rovno sa s ním budem môcť rozlúčiť. Avšak teraz už viem, kvôli čomu mi ho zmazali. Bol som úplne ako všetky deti, čo chcú natáčať na YouTube. Žobral som o odbery. Moje komentáre ľudia nahlasovali a bum. Prišiel som o kanál, že prosím, nerobte to. Nepíšte komentáre pod videá, prosím, dajte mi odber. Pretože vám
sa nemusí ho podariť získať späť ten kanál. Každopádne, hneď potom som sa pustil späť do natáčania videí, avšak radšej bez webkamery, pretože mi niekto povedal, že YouTube má pravidlo, že deti nemôžu natáčať videá a ich videá budú zmazané. Čo je pravda, pretože až od 13 rokov môžeš natáčať na YouTube. A tak som nechcel riskovať druhýkrát zmazanie kanálu, čiže radšej som natáčal bez nej. Samotný strih týchto videí bol náročný, pretože som už nestrihal v KineMaster, ale chcel som moje videá zlepšiť a nechcel platiť za odstránenie vodoznaku v KineMaster. Je dôležité povedať, že som dovtedy nemal žiadny počítač, všetko som si strihal na mojom starom mobile a keď som mal ten iPhone, konkrétne iPhone 5S, po mojich rodičoch, ktorý mal približne 3-4 roky, dopočul som sa, že na ňo zabudovaný videoeditor menom iMovie. Naozaj bolo to skvelé. Nebol tam žiadny vodoznak, avšak jediný problém, čo bol, bolo, že som tam nevedel nahrať vlastné pesničky a bolo tam oveľa menej možností, ako video zeditovať. No to mi vtedy nejak extra nevadilo. Taktiež, s čím som mal veľký problém, bolo to, že na iPhonech nebolo zabudované natáčanie obrazovky. A tak som skúšal rôzne aplikácie, cez ktoré by som mohol moju obrazovku nahrať. Nakoniec som našiel Recordit. Bolo to skvelé, fungovalo to, avšak jediné, s čím bol zase problém, bolo natáčať obrazovku aj zvuk zároveň. Vždy bol ten gameplay hlasnejší ako ja a nevedel som to nastaviť. Keďže som to nejak teda nevedel vyriešiť, napadol ma fakt čudný nápad. Budem teda samostatne natáčať obrazovku, teda gameplay, a v editore tomu dorobím komentár. Teda najprv niečo zahrám a dodabujem tam môj hlas. Aby to vyzeralo, že nahrávam zvuk aj obraz zároveň. A prekvapivo, asi som to robil fakt dobre, pretože nikto si to nikdy nevšimol. No a nejak takto vyzerali moje videá nasledujúce mesiace. Až sa dostávame do tej zaujímavejšej časti. Raz, keď som si scrolloval YouTube, vybehlo mi nejaké video o Brawl Stars od pre mňa dovtedy neznámeho Kubík TV, ktorý mal približne 4000 odberov. Povedal som si, wow, toto raz musím dokázať. Začal som pozerať každé jeho video. Až som mu raz napísal komentár typu, ja dávam bežne 1000 pohárku za týždeň. Bolo to video, kde pušoval 6000. Na čo mi neodpovedal, ale mňa to neodradilo. Pozeral som jeho videa, až som mu napísal nový komentár pod jeho opening. Napísal som mu, nech mi prosím napíše na Instagram, že sa ho chcem niečo spýtať. A prekvapivo, on mi fakt napísal. Neveril som, niekto tak veľký mi odpísal. Dali sme sa do reči a o niekoľko dní sme vydali spoločné video, keďže sa mu moja tvorba páčila. Hrali sme duo. Video malo 6000 pozretí u Kubíka, čo bolo pre mňa neuveriteľné. A po niekoľkých týždňoch na to sme natočili nové takéto video, keďže to prvé malo obrovský úspech a toto malo ešte o 2000 zhliadnutí viac. Chvíľku sme si potom písali, až sme vymysleli, ako sa to povie, sériu 1v1 v Brawl Stars. Natočili sme jedno 1v1 k nemu a jedno ku mne. Malo to obrovský úspech, veď toto 1v1 je u mňa na kanáli jedno z najpozeranejších videí u mňa na kanáli a už je to 2 roky staré video. Až sa, dámy a páni, dostávame do približne marca roku 2020, kde som dal počas môjho livestreamu môj cieľ 1000 odberov. A to hlavne vďaka Kubíkovi. Veril mi, keď mi pred 2 rokmi napísal toto. S Kubom si píšeme doteraz a je to fakt v pohode týpek. Čo nás ale posúva o kúsok ďalej, kde ma v jedno leto napadol fakt za mňa úžasný nápad, a to natáčať Bravo News. Novinky o hre Brawl Stars. U nás, v Československu, to nerobil nikto. Tento nápad som videl u zahraničného youtubera Reja a veľmi sa mi to páčilo. Natočil som prvé Bravo News a malo to obrovský úspech. 6000 pozretí a ja som vedel, čo chcem robiť. No a tuna je ďalšia zaujímavá časť. Avšak si mi to Bravo News nebolo všetko také ružové, ako ste to videli vy, alebo ako si myslíte. Samozrejme, malo to obrovský úspech pozretia, lajky a komentáre, takže mi to prinášalo niekoľko desiatok nových odberov. Avšak s týmito Bravo News som mal obrovský problém, pretože Supercell mi na nich dával strike, teda nepáčilo sa mu toto video a tak mi dal na ňo strike, teda mi ho odstranil z YouTube kanálu. To znamená, že to video
bolo stiahnuté a vy ste si ho nemohli pozrieť a ja som dostal jednu sankciu, teda jedno napomenutie na YouTube. Aby ste boli v obraze, za 3 takéto napomenutia, alebo teda sankcie, vám zmažú kanál a skončili ste. No a proti takejto veľkej firme sa nemal šancu, mohol som im podať odvolanie, no nič sa nestalo, žiadna odpoveď. Až som bol niekde na prelome koncu roku 2020, kde som dostal moju druhú sankciu. A ja som vedel, že teraz je niečo zlé. Pozrel som sa, aké sú možnosti, keďže som vedel, že ešte ak mi jedno video strajknú, skončil som. Mojich 4 alebo 5 tisíc odberov bude preč. A ja už si nebudem môcť vytvoriť žiadny ďalší kanál, pretože také sú pravidlá na YouTube. Rozmýšľal som a pozeral, aké sú možnosti a všimol si, že ak urobím jeden YouTube kurz, tak vlastne mi tie sankcie zmiznú jedna po jednej po nejakých 4 alebo 6 mesiacoch. Urobil som to a teraz videl, fungovalo to. Musel som si dávať obrovský pozor a naozaj dávať pozor na to, čo hovorím, aby som to prečkal a bol safe. A nakoniec sa mi to podarilo. Jedna po druhej mi zmizli a teraz už mám 0 sankcií znova. Som YouTube kreator, že som chránený týmto a to hlavne aj vďaka vám. Ani všakéto mi už teraz nehrozí, čiže môžeme si vydýchnuť. Neskôr som teda spoznal Neptuna a spol, s ktorými sme tiež natočili potom neskôr zo pár videí, tiež nejaké jedna jednotky a tak ďalej. No a takto nejak sme sa spolu dostali, dámy a páni, až k hranici 10 tisíc odberov, za čo vám patrí neskutočne ďakujem. 2,5 roka práce s videami, niekoľko hodín editu, písania scenáru, robenia vo Photoshope a editore, to všetko, čo som s vami dokázal, bez vás by nebolo nič. Každý like, komentár pozitívny alebo negatívny ma posúval ďalej a ja som sa chcel zlepšiť a myslím, že sa mi to celkom podarilo. A samozrejme, stále sa snažím. Keďže som sa pustil do takto prepracovaného videa, kde nemôžem zabudnúť na jedného dôležitého človeka, a to Dandalfa, ktorého som spoznal asi pred rokom a guys. Aj jemu patrí veľká vďaka, pretože všetky arty, vrátane tých v tomto videu sú jeho práce, čiže jeho kanál, máte dole v popisku videa. Ja vám guys ešte raz neskutočne ďakujem a nebojte sa, nekončíme, teraz to len bude veľké, pretože tie projekty, ktoré tu mám, sú za mňa fakt pecka, máte sa na to tešiť, hlavne počas Vianoc, čiže dámy a páni, ak budete mať záujem o takýto typ videí, mám nejaké tie story timey ešte, ktoré by mohli byť takto kreslené, naozaj veľmi zaujímavé, tak budem rád, ak tu nemáš odber, aby si ho tam dal. A taktiež budem rád za váš názor k tomuto videu. A dámy a páni, ďalší cieľ, 15 tisíc subov. Let's go. A budem naozaj neskutočne rád za zdieľanie tohto videa, pretože mi to dalo niekoľko týždňov vymyslieť to celé, napísať scenár, ktorým je 4 a 4, dať to celé dokopy. No a ja vám zatiaľ ďakujem. Vidíme sa pri novom videu.